Streda 9. september, na rade sú pravidelné správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Čísla týkajúce sa koronavírusu v Srbsku pomaly, ale isto klesajú. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 8342 ľudí, z nich 53 mali pozitívne výsledky. Na ilustráciu, na Slovensku bolo za posledný deň testovaných 4888 ľudí a pozitívnych bolo 161 a napríklad v Českej republike testovali 10666 ľudí za posledný deň, z ktorých 1164 malo pozitívne výsledky. Z Únie sindikátov osvetových pracovníkov oznámili, že prvý týždeň v škole pod ochrannými rúškami bol biedny a nie bezpečný, ako to povedal minister školstva Mladen Šarčević. Pre nedodržiavanie odporúčaní zmenil riaditeľov troch škôl v Srbsku. Tiež ohlásil prísnejšiu kontrolu osvetovej komisie. Americká medzinárodná rozvojová finančná spoločnosť otvorí v Belehrade kanceláriu, ktorá bude mať na starosti realizáciu projektov zameraných na ekonomickú normalizáciu vzťahov Srbska a Kosova. Výkonný riaditeľ Adam Boler je nanajvýš spokojný s výsledkom posledných rozhovorov Belehradu a Prištiny vo Washingtone a verí, že novootvorená kancelária urýchli tento proces. O konkretizácii plánu bude vysoká delegácia tejto rozvojovej spoločnosti hovoriť s vedením Srbska počas návštevy Belehradu od 21. septembra. Dnes ráno okolo 8. hodiny sa stala tragická dopravná nehoda na diaľnici pri uzle Dobanovce-Ugrinovce, pri ktorej dve osoby zahynuli a dve sú ťažko zranené. Na mieste nehody boli kolegovia z RTV Stará Pazova a zistili, že osobný automobil Peugeot 308 s poznávacou značkou Sriemska Mitrovica narazil do zaparkovanej zadnej časti kamiónu na odstavnom pruhu diaľnice, ktorý zastavil kvôli defektu. V osobnom aute zahynuli 41-ročný muž a 35-ročná žena a dvaja ťažko zranení, ktorí boli pri vedomí, boli prevezení do Zemunskej nemocnice. Privolaní hasiči museli obete z auta vysekávať. Doprava bola na niekoľko hodín spomelená kvôli policajnému vyšetrovaniu. Verejný podnik Cesty Srbska apelujú na účastníkov dopravy, aby dbali na svoju bezpečnosť aj na bezpečnosť ostatných, aby dodržiavali predpisy a neprekračovali povolenú rýchlosť. V piatok 11. septembra od 16. do 19. hodiny sa v klube pre dospelé a staršie osoby v Starej Pazove bude konať prvé z 12 stretnutí sociálno-edukatívneho a pracovného charakteru, ktoré sú určené pre používateľov a poskytovateľov rodinného ubytovania pre dospelých a starších ľudí. Tento program organizuje Centrum sociálnej práce obce Stará Pazova v rámci projektu Žijeme pod jednou strechou číslo 2, ktorý podporuje pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť. Pohlaví. Téma prvého stretnutia sa bude týkať komunikácie a sociálnych kontaktov a na ďalších stretnutiach sa budú preberať témy ako zdravie, strava, rozvoj schopnosti a podobne. Centrum sociálnej práce bude spolupracovať s odborníkmi z ďalších oblastí a pracovná časť bude podelená do dvoch skupín po 10 účastníkov s ohľadom na dodržiavanie ochranných nariadení pred vírusom COVID. Zajtra sa o 11. hodine na kruhovom objazde medzi Starou a Novou Pazovou postaví obnovený čestný kríž, ktorý na tomto mieste stál ešte v 19. storočí. Inštalácia kríža bola iniciovaná Pazovskou farnosťou Srbskej pravoslávnej cirkvi v spolupráci s lokálnou samosprávou a na posvetení kríža sa zúčastní aj sriemsky vladyka Vasilie. V dávnych dobách v niekdajšom južnom Uhorsku bola na tomto mieste hranica medzi panstvami, ktorá sa označovala práve takými krížmi a kríže sa stávali aj pri vstupe do dedín vo Vojvodine, Slavónii, Maďarsku, Rakúsku, bez ohľadu, či v dedine žili rímokatolíci alebo pravoslávni veriaci. Začiatok školského roka prevetrá rodičom peňaženky a na jedného školáka je potrebných aj okolo 30 000 dinárov. Aby sa aspoň nejakým spôsobom rodičom uľahčila situácia, mnohé kadernícke salóny v Srbsku ponúkajú prvákom bezplatné strihanie. Jeden taký salón je aj v Starej Pazove, kde obyčajne stojí strihanie 600 dinárov a toho roku sa už tretíkrát pridali k dobrosrdečnej výzve, v rámci ktorej do 13. septembra všetkých prváčikov ostrihajú zadarmo. Svi su oduševljeni, pošto je stvarno danas retkost da tako neko nešto lepo, što kaže, učini posebno za naše djačiće, što kaže prvačiće. Po dvoje, troje, nekad i četvoro dece u toku dana dođe, zavisi od obaveza. Iskreno vam kažem, neko nema fejs, nije ono obavešten, nego čuju ili uglavnom ovaj kad prođe.
Horolezecko-športový zväz Stará Pazová a Horolezecký zväz Srbska organizujú na sobotu podujatie Deň chôdze. Kvôli situácii s koronavírusom sa tohto roku bude podujatie organizovať podľa zmenených pravidiel. Účastníci môžu individuálne alebo v malých skupinkách pešo kráčať po naplánovanej trase. Členovia zväzu zabezpečia pre účastníkov vodiče, v ktorých občania nájdu potrebné informácie, tiež budú ľudí usmerňovať a na viacerých miestach trasy budú postavené pulty na osvieženie. Začiatok trasy je pred Mestským parkom Stará Pazova v sobotu 12. septembra o 10. hodine a trasa vedie chodníkom k Pazovským bazénom a naspäť. Organizátori vás pozývajú, aby ste sa pridali aj vy. Zajtra podobne ako dnes slnečno, jasno, teploty od 15 až do 30 stupňov a slabúčky vietor zo severovýchodu. A nahliadneme aj do meninového kalendára. Vo Vojvodine má dnes meniny Martina a Dobruša. Zajtra oslavujú páni Oleg a Patrik. Gratulujeme. Dnešné správy končia v rovnakom čase. Budete zvučku správ počuť aj zajtra.